Rokokovo-klasicistický kaštieľ, ktorý sa právom píše aj titulom národnej kultúrnej pamiatky, bol postavený v polovici 17. storočia. Jeho dnešná majiteľka Otília Čamborová má bohaté poznatky z jeho histórie, ktoré intenzívne čerpala z prameňov Slovenskej národnej knižnice. Hlavná prestavba do tohoto krásneho tvaru bola v roku 1730. Pôvodne tento kaštieľ postavila rodina Rudkajová, taký Štefan Rudkaj, ale neskôršie prešiel do vlastníctva Juštovcov, nakoľko tam boli nejaké finančné problémy, to bolo záležené alebo niečo také. Ale Juštovci tu nikdy nebývali. Bol tu notariát niekoľko rokov, potom za komunistov to mali štátne majetky, tak všetko okolie bolo zdevastované. V 80. rokoch minulého storočia bol kaštieľ v správe múzea Andreja Kmeťa, na podnet ktorého tu bol vykonaný pamiatkový výskum. Dnešná majiteľka ho v takmer nezachrániteľnej podobe po dlhoročných obštrukciách odkúpila od Ministerstva kultúry do osobného vlastníctva a vďaka nej sa z neho opäť stáva dôstojná dominanta nielen tejto turčianskej obce, ale Turca ako takého. Tak bola to taká vec náhody, ja už som mala veľké deti a chcela som niečo tvorivého robiť a ešte nebohý pán architekt Mertel mi poradil, že prečo by si robila kúriu, keď môžeš kaštieľ. Ja som sa na neho dívala, že čo mi to vlastne rozpráva. No a potom sa išla sem pozrieť a keď som videla toto nádherné architektonické dielo, tak som proste neodolala, šla som za tým, chodila som za tým 3 roky, medzi tým sa veľmi zničila strecha. Všelijaké obštrukcie bolo zapotreby. No a nakoniec mi to akože predali. No a okamžite som sa pustila do tej rekonštrukcie, v prvom rade strecha. Po rekonštrukcii strechy sa dnešnej majiteľke podarilo získať dotáciu od Ministerstva kultúry a vďaka nej sa podarilo urobiť omietky zvonku aj znútra. Postupne sa tak kaštieľu vracala jeho pôvodná grácia, no ako prezradila Otília Čamborová, roboty tam je ešte na 2 životy. Každý deň som tu jednak to potrebujem pozrieť, či sa tu nejaké peklo nestalo. Zatiaľ to drží a už mám tu aj plynovú prípojku, tak už tu bude aj teplo, teoreticky sa to už dá bývať. Okrem toho, že kaštieľ upúta svojim vonkajším originálnym vzhľadom, pastvu pre oči ponúkajú aj jeho vnútorné priestory. Všetko, na čo sa mimochodom pozeráte, je práca samotnej majiteľky, bez jedinej pomoci architekta či dizajnéra. A mimochodom možnosť prezrieť si túto nádheru sme mali nielen my s našou kamerou. Otília Čamborová totiž priestormi rada prevedie aj ďalších záujemcov. Každý je tu vítaný, vždy sú otvorené dvere. Keď chce ísť niekto dnuka, som tu, tak bez všetkého poukazujem všetky časti. Pokiaľ si nájde moje telefónne číslo a ohlási sa, tak ešte lepšie sa môžem pripraviť. Priestory kaštieľa mimochodom nezaprú profesiu samotnej majiteľky. Nádherné kvetinové záhony a upravené okolie, aj to je výsledkom jej profesie záhradníckeho inžiniera. Ako sa ma totiž tvrdí, práve prostredie je tou správnou čerešničkou na torte. Vy ste sa rozhodli už pred niekoľkými rokmi toto prostredie tak trošku oživiť aj hudbou a koncertami a teda aj takým spôsobom sem lákate návštevníkov. Tak prečo ste sa napríklad rozhodli, že práve tu v tomto prostredí sa budú odohrávať také koncerty? Tak ja mám veľký vzťah hudbe a rozmýšľala som, ako by sa toto dostalo aj verejnosti proste na oči, aby si to mohol každý vychutnať, keďže je to národná kultúrna pamiatka a sem tam nejaká dotácia sa dá vybaviť z Ministerstva kultúry. No a keďže mám veľmi rada hudbu a vzťah ku kultúre, tak som si vymyslela, že to by mohli byť koncerty a veľmi, veľmi dobre sa to podarilo. Prakticky sa bude konať teraz 8. koncert.